Vítajte v ďalšom videu, kde vám poviem môj názor na to, kde sa dajú v krypto zarobiť najväčšie peniaze a ako to môžete vyskúšať aj vy. Rozmýšľal som, aký topik by som vám priniesol tento mesiac, ale informácie o all time high či prudkých korekciách si môžete pozrieť aj sami na grafoch a aj tak vám to nič nedá. BlackRock nakupuje aj naďalej, Grolskel predáva a bude predávať, asi až kým nebudú úplne prázdny, alebo nedostanú rozum a znižia poplatky. A zároveň sa môžeme tešiť, na nové ETF z Hongkongu. Medzi tým množstvo bitcoinov na burzach neustále klesá a halving máme za dverami. Takto v krátkosti by som mohol pokračovať ďalej, ale čo vám to dá, respektíve ako to vplyní vaše portfólia či peňaženky? Vôbec nejako. Nech už príde akákoľvek správa, ak nemáte v krypte doslova naložené, tak tieto informácie sú úplne irrelevantné. Mnoho ľudí hovorí, že sú v krypte kvôli technológií, čo je síce pekné, ale koľko je takých, čo to hovoria a v krypte majú len minimum alebo nič. Fakt je taký, že ak nemáte v tejto dobe aspoň 4 či 5 miestnú sumu v kryptomenách, tak vás krypto nebude vôbec zaujímať. Alebo to poviem inak, ak nemáte investované, tak vás nebude zaujímať cena bitcoinu či iných altcoinov, lebo sa vás to nebude priamo dotýkať. Takže sa asi zhodneme, že prvým cieľom je byť investor, respektíve hodler, a až potom sa to reálne pre každého začína. Otázka je, ako sa dostať ku veľkým peniazom v krypte, respektíve ako vlastne zbohatnúť v tomto ekosystéme. Je mnoho spôsobov, ako zarobiť v krypte. Niektoré sú bezpečnejšie, iné zase riskantnejšie. A cieľom je vždy získať čo najviac pred tým, ako dosiahneme top. Osobne zažívam tretí bullrun a z mojej strany môžem povedať, že som si čosi za posledných 7 rokov zažil a môžem zhodnotiť pre aj proti, ak ide o rôzne spôsoby zarábania v krypte, takže sa pokúsim byť čo najviac objektívny a ako bonus vám ukážem jeden môj tip, ale poďme pekne od začiatku. Finančný systém je veľmi krutý a krypto tiež. Mnoho ľudí vám povie, že každý má rovnakú príležitosť, ale nie je tomu tak. Či už na Slovensku alebo v Česku všetko neustále dražie a každý pociťuje silu inflácie iným spôsobom, čo znamená, že na investovanie ostáva v rodinných rozpočtoch stále menej a menej peňazí ak vôbec nejaké sú. A práve preto by ste mali zbystriť v najbližších minútach, keďže vám podhalím podľa mňa najlepší spôsob, ako zarobiť v krypte. Poďme teda na veľké porovnanie rôznych stratégií. Prvou je DCA, čiže Dollar Cost Average do Bitcoinu. Toto je jednou z najpopulárnejších možností, ako investovať do krypta a postupne nahromadiť investície do Bitcoinu. Postupným neustálem skupovaním sa každý skôr či neskôr dostane do plusu a tí, čo tak robili neustále, a to špeciálne počas posledného dôročného bear marketu, si teraz užívajú zaslúženú odmenu v podobe zhodnotení svojich portfólií. Dollar cost average je podľa mňa najjednoduchší a určite najbezpečnejší spôsob investovania, kde je najdôležitejšou vecou neustály dokup, nech už je cena akákoľvek. A najťažšie je asi kupovať počas pádov, kedy ľudia častokrát dostávajú strach a boja sa kúpiť za tie najnižšie ceny. Taktiež sú tu investori, ktorí čakajú po poklesoch na ešte ďalšie poklesy a častokrát im újde dobrý vstup do trhu. Špekulovaním aj tak nikdy nič nevyhráte a fakt je taký, že najlepšie je štosovanie pravidelne, nech už je cena hociaká. DCA do Bitcoina by mal byť prvý spôsob ako zarobiť pre každého, kto trh nepozná alebo nezažil celý cyklus, keďže je najmenej náročný na aktivitu či research. Bitcoin bol, je a vždy bude číslo jedna, ak ide o stabilitu v portfóliách a tam by mal byť každého štart. Všetko má ale kladia zápory a nech to znie akokoľvek kruto, v tejto dobe si síce vďaka DCA určite dokážete prilepšiť, ale nikdy vďaka tomuto spôsobu nezarobíte veľké peniaze, ak máte minimálny rozpočet. Mierim tým na skupinu ľudí, čo žijú každodenný život, poctivo pracujú, platia účty a pri pokuse o prežite skúšajú odložiť, čo si bokom má investovať. Pre tých, čo si môžu dovoliť naľať do si mesečne 500 či 1000 eur počas niekoľkých rokov, je to už iná káva a tam už sú výsledky inakšie. Rovnako ale treba povedať, že nikto negarantuje, že sa štvoročné cykly budú opakovať do nekonečna. čo by mali mať na pamäti tí, ktorí plánujú robiť DCA najbližších 4 či 8 rokov. Je tu samozrejme aj možnosť zadlženia sa, kde mnoho ľudí skúša dať hlavu pod gilotinu a požičavajú si peniaze s tým, že keď zarobia, tak vyplatia dlh a nechajú profit rásť. Tu si ale každý musí zhodnotiť sám, či je schopný splácať dlh a ako dokáže vybalancovať príjmy, výdavky plus splátky. Bol som tam, zažil som to, skúsil som, ale vždy, keď ide človek do investovania s kreditom či dlhom, tak vytvára riziko, že pri prípadnej strate príjmu prídu veľké problémy. Dlh je dobrý pomocník, ale zlý pán a niekedy sa to môže naozaj vyplatiť. Pre príklad si môžeme porovnať môj vízu politikom o kúpe Bitcoinu na dlh. Keď som zverejnil toto video, tak stal Bitcoin 49 tisíc dolárov a môj návrh bol požičať 200 miliónov a nakúpiť Bitcoin alebo Bitcoin ETF. Pri tej cene sme mohli nakúpiť 4081 BTC a pri cede 70 tisíc dolárov za Bitcoin by bol čistý zisk 85 miliónov eur. A to sme stále na začiatku bolranu. Neviem o tom, že by ma niekto vypočul, ale 85 MB mohlo byť doma. Čo už, ide sa ďalej. Takže ak mám zhodnotiť, DCA je jednoducho najlepší a najbezpečnejší spôsob investovania, ktorý určite priniesie zisky, ale je už príliš neskoro na to, aby na ňom človek zbohatol. Zarobiť to áno, ale bez väčšieho kapitálu na zbohatnutie zabudnite. Druhá možnosť, akú nám trh ponúka, je spot tradovanie alebo leverage trading. Tu sa už dostávame k jednému z najrisketnejších spôsobov, ako zbohatnúť v krypte, kde je reálne aj za malé peňazí získať väčšie množstvo financií. A áno, dá sa zbohatnúť aj zo dňa na deň. Pamätám si časy, keď krypto ponúkalo iba spot trédovanie bez paky. aj napriek búranu som ja osobne nedokázal byť až taký úspešný. Bolo to v mojich začiatkoch a pradupovediac ma trh riadne prefackal, pohral sa s mojimi emóciami, pridal mi obrovské množstvo stresu a vrások na čele. Výsledok bol taký, že keby som kúpil len BTC a nerobil nič, tak by som mal viac ako samotným trédovaním. Na trédovanie treba mať skúsenosti a kopeť šťastia a zároveň platí, že počas trédovania musíte akceptovať straty, keďže nikto nedokáže predvídať trh. Trh sa dá predvidať dlhodobo, ale krátkodobo nie. Tu sa ešte na chvíľu zastavím a vyjadrím svoj názor. Pri tradovaní ide o to, že sa snažíte kúpiť či už bitcoin alebo altcoiny čo najnižšie, skôr ako ostatní a naopak predať čo najvyššie a skôr ako konkurencia. Takže stojíte proti konkurencii tisícom traderov, ktorí majú rovnaké zmýšľania ako vy a pravdepodobne budete v nevýhode kvôli skúsenostiam. A ak vám niekde vyskočí nejaká reklama na tradovanie s extrémne výbornými výsledkami, tak to bude skam. A zda si nemyslíte, že vám niekto za 50 či 100 dolarov prezradí výhernú taktiku, ktorá 100% zarába. Je to len marketingový ťah na to, aby z vás z kamery vytiahli peniaze. Tu treba dodať, že počas rokov k nám prišiel ešte jeden typ tradovania a to na paku, alebo ako sa nazýva v našich kruhoch leverage trading. Práve týmto spôsobom sa dá riskovaním za jeden deň zarobiť obrovské peniaze, ale zároveň platí, že môžete stratiť úplne všetko. Leverage tréning má málo veľkých výhod a veľa nevýhod. Výhody sú v tom, že ak spravíte trade v správny čas so správnym tokenom, tak sa vám môže podariť zarobiť za 100 dolarov tisíce či 10 000. Rovnako treba povedať, že výsledok vašich leverage tradeov je pozícia, ktorá sa okamžite začne meniť v závislosti na trhu. Pri leverage tradingu je to hra s pravdepodobnosťou, risk manažmentu a boji s emóciami. V pár minút sa môže euforia zmeniť na zúfalstvo, hnev, výčitky, sklamanie, smutok, ale môže to byť samozrejme aj naopak. Drvivá väčšina traderov je v strate a je to hlavne kvôli tomu, že nedokážu manažovať zisk a emócie. Problém je v tom, že nikto nedokáže odhadnúť maximálny zisk z pozície, ale trhy veľmi dobre vedia, kde je maximálna strata a to bod likvidácie, kde tradery strácajú všetko v podobe likvidácie pozícií. Poznám mnoho ľudí, ktorým sa dlhodobo darilo, ale nedokázali udržať svoju taktiku, či už kvôli tomu, že po mnoha úspe úspešných trédoch sa cítili neporaziteľní, alebo ich vidina zisku zviedla k riskantnejším trédom, ktoré skončili tak, ako väčšina trédov, a to v likvidácii. Ďalší problém je v tom, že trédovať sa dá každú sviecu, či už hodinovú alebo minútovú. Alebo aby som sa vyjadril ešte lepšie, tradovať sa dá neustále. Mnoho ľudí sa stalo doslova závislými na tradovaní rovnako ako gamblovaní na automatoch. A ak nemajú otvorenú aspoň jednu pozíciu, tak sú není vo svojej koži. Tradovanie môže výrazne zasahovať aj do osobného života, kedy počas otvoreného tradu, tréderi neustále kontrolujú svoju pozíciu, ktorá ovplyvňuje vnútorné emócie, a takíto ľudia majú problém sa uvoľniť či zabaviť kúru priateľov či známych, keďže sa neustále mení zisk či strata leverage pozícií. Zažil som to nejedenkrát, keď som bol vonku s priateľmi a jeden z nich sa na mieste zabavy neustále pozeral na telefón a bolo vidieť, ako sa emocionálne mení pri každom pohľade na graf. Je to obrovská psychická ťarcha, ktorá tisícom ľudí nedá spať a už keď sa im to aj podarí, tak sa v noci budia a kontrolujú, ako sú na tom. Ja považujem tradovanie za psychologický teror. Predstavte si, že ráno vstanete a prvú vec, čo spravíte, je kontrola pozícií a okamžitý nával emócií. Zažil som to, skúsil som to a z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že to neodporúčam. Určite treba dodať, že sú tu aj úspešní tréderi, ale to sú ľudia, ktorí vedia, kedy vstúpiť do tradu, kedy ostať mimo trh a nič nerobiť, vedia kontrolovať svoje emócie držať sa svojich vlastných pravidel a dokážu sa odosobniť od peňazí, ktoré majú v trédoch. Na vám poviem, že ak to chcete skúsiť sami, tak vás s veľkou pravdepodobnosťou čaká strata či likvidácia. A ak si zaplatíte nejaký kurz, či sa pridáte do nejakých skupín, ktoré ponúkajú zaručený profit, tak to budú skamery, ktorí sa vás budú snažiť obrať o všetko. Vždy sa spýtajte otázku, ak má niekto naozaj zaručený recept na úspech. Myslíte si, že by vám takéto typy predal za 50 čisto dolarov? Určite sú skupiny ľudí, ktorí to myslia dobre a sú úspešní, ale tých je málo. A budete potrebovať šťastie, aby ste takúto skupinu či individuálneho mentora našli. A nikdy nie je zaručené, že ak s tým začnete, že nebude vaša poradenská skupina či mentor mať negatívne obdobie a vy skončíte skôr, ako by ste očakávali. Poďme na tretiu možnosť zárobku a to je airdrop farming, ktorý sa masívne rozmohol za posledný rok. Toto je niečo, čomu sa osobne venujem už 4 roky a myslím, že mám ako také skúsenosti, aby som mohol povedať, či sa to oplatí alebo nie. Rovnako sa môžem malo označiť za experta, keďže som chytil každý jeden veľký airdrop a robím to dlhšie ako ktokoľvek iný, respektíve ešte som nenašiel človeka, ktorý by farmoval dlhšie ako ja. Ale neznášam slovo expert, keďže tým sa nalepkujú ľudia, čo majú problém s ocenením zvonku, tak sa ocenujú sami a, dve, a dvíhajú si tým ega. Treba byť určite aj kritický a tak, ako pri predošlých spôsoboch, aj tu sú plusy a minusy. Najprv začnem s minusami a pokúsim sa ich nájsť čo najviac. Prvé a hlavné negatívum je obrovské množstvo skamov, kde vám na rovinu poviem, že ak sa chcete do toho pustiť sami na vlastnú pestť, tak do hodiny máte prázdnu peňaženku. Airdrop farming je veľmi lukratívny, ale zároveň prepchatý s kamami či phishing linkami. Takže sa vám stačí pripojiť k nejakej stránke či aplikácii a všetko je v minúte preč. Viem o čom hovorím, jedna malá neopatrnosť ma stala 98% portfólia, ktoré som stratil behom krátkej chvíle. Byť skamovaný alebo hacknutý nie je v ekosystéme prekvapením a stáva sa to dosť často. A to aj takým, ktorí to robia už roky. Pri airdrop huntingu nikdy neviete, či niečo dostanete, alebo ak dostanete, koľko toho bude, alebo aká bude hodnota. Nikdy neviete, či sa oplatí robiť kroky, ktoré robíte a či nevyhadzujete poplatky a čas strávený za počítačom von oknom. Niektoré projekty sa farmujú pol roka, niektoré rok či dva a dokáže to byť častokrát unavúce neustále minanie peniazy na poplatkoch. Nikdy neviete, ako dlho trvá, kým dostanete airdrop a tu ľudia nachádzajú častokrát odpor či prekažku, lebo nevedia, na čom vlastne sú. Ďalším záporom je prispôsobovať sa trendu, kde v minulosti stačilo pár stovek dolarov a svopov a dokázali ste zarobiť až 5000 dolarov jednoducho aktivitou. Táto industria sa neustále vyvíja a doba aktivít pomaly zaniká a napreduje doba, kde je extrémne dôležitá likvidita. Adaptovať na trend a zareagovať skôr ako ostatní má obrovské výhody, ale ak začnete niečo nové opäť je vysoká šanca, že naďabíte na nejaký skam. Rovnako sa vám môže stať, že budete skúšať farmovať nejaký projekt, ale aj napriek aktivitám nebudete mať právo na odmenu. Čo ale plusy? Ak nájdete ten správny recept, či už aktivitou, alebo vkladaním likvidity na správne miesto správny čas, tak sa vám môže stať, že portfólia vám narastú takým spôsobom, že sa budete cítiť ako v siedmom nebi. Tisícky či desaťtisícky dolarov, ktoré pribúdajú na peňaženky v podobe rôznych government tokenov sú nesmierne nádherný pocit. Áno, airdrop je vlastný government token a prakticky ide o to, že každý projekt súťaží o to, aby bol najpopulárnejší, najbezpečnejší a najviac decentralizovaný. Práve decentralizácia je jedným z najdôležitejších pojmov v krypte a jedným zo spôsobov, ako ju dosiahnuť, je rozdať právo užívateľom rozhodovať o ďalšom vývoji projektu. Nikto nemá záujem používať blockchainy či aplikácie, kde môžu prísť zmeny bez súhlasu väčšiny a o to tu práve ide. Všeobecne sa dá povedať, že decentralizované projekty môžu spraviť zmeny len, ak je to niekým odsúhlasené. A to sú ľudia, ktorí držia government tokeny. A títo ľudia získavajú tieto tokeny aktivitou na týchto projektoch. Pri airdrop farmingu ide prakticky o to nájsť projekt bez tokenu a začať ho regulárne používať. A ak sa projekt respektíve samotní developeri rozhodnú decentralizovať projekt, tak pomocou airdropu rozdajú časť respektíve porciu tokenov užívateľom. Užívateľe majú potom možnosť držať tokeny a hlasovať, za alebo proti zmenám, alebo jednoducho predať získané tokeny a užiť si výsledky svojej práce. Otázka je, koľko sa dá zarobiť a ako. Tu vám pomôžu len a len skúsenosti. To, kde robiť akú aktivitu alebo kde čo vložiť sa dá dedikovať na základe skúsenosti z predošlých airdropov, prípadne identifikovať projekty, ktorý vás odmenuje za aktivity bodmi, ktoré bývajú nakoniec konvertované na tokeny a zároveň airdrop. Tu majú obrovskú výhodu skúsenosti a určite je lepšie a bezpečnejšie pustiť sa do farmovania v skupine so skúsenejšími ako na vlastnú pesť, lebo sa vám môže stať, že budete zbytočne miňať peniaze a výsledok sa nedostaví. Ja sa osobne považujem za skúseného airdrop huntera a to je hlavný dôvod, prečo sú za posledný rok videa hlavne pre Patreonov a nie na YouTube. Jednoducho som sa musel prispôsobiť situácii a makať sám na sebe a zároveň s mojou skupinou. Poďme sa ale pozrieť pár faktov z histórie, aby sme naozaj zistili, či sa airdrop farming oplatí. Prvý airdrop, ktorý sme zažili, bol Uniswap. Tu stačilo použiť aplikáciu len raz a užívateľia si prišli na zhruba 400 tokenov, čiže v, hru, čiže v tej dobe zhruba 1600 dolarov. Druhý airdrop bol One Inch Dex, kde bolo potrebné aspoň 4 trédy, respektíve swapy a podmienkou bol objem aspoň 20 dolarov. Tu si užívateľia prišli rovnako na štvormiestnú sumu. Toto bol moment, kedy mi zapol hlave a začal som rozmýšľať nad tým, že tu vzniká niečo, čo mnoho ľudí nepozná a naozaj sa dá slušne zarobiť doslova a do písmena klikaním na klávesnici, ak človek vie, kde a hlavne čo má robiť. Tu len upozorním, že som nezískal ani jeden zo spomínaných airdropov. Môj prvý úspech bol DVDX, ktorý som začal farmovať na začiatku roka 2021. V lete som žal úspech, kedy som získal 20 000 dolarov v DVDX tokenoch. Následne som začal farmovať Optimism, druhú vrstvu Etheria, ktorý som farmoval zhruba 9 mesiacov a odmena 5000 dolarov. Tu som dokopy spravil zhruba 50 transakcií a minul okolo 80 dolarov na poplatkoch. Nasledoval Arbitrum, kde som v priemere dostal 7000 dolarov na každú jednu peňaženku, čo bolo 18. apríla minulý rok. Priemer bol 100 transakcií a výdavky pod 150 dolarov v poplatkoch. Na každú peňaženku hovorím schválne, keďže mi hneď na začiatku prišlo logické, keďže dokážem na jednej peňaženke spraviť nejaké transakcie, prečo by som nespravil to isté aj s druhou či treťou peňaženkou a mať na jedného jednoho airdropu hneď tri. Z tohto airdropu som sa dlho netešil a s brklosťou som prišiel skoro o všetko nepozorným kliknutím na phishing link. Od apríla do septembra minulého roka som sa rozhodol pozbierať všetky moje mentálne sily a zbytok z toho, čo mi ostalo a za obrovské podpory mojich Patreonov som farmoval ďalej. Prišiel septem september a airdropom som dostal Celestia tokeny, ktoré boli airdropované tým, čo používali práve druhé vrstvy Ethereum ako Arbitrum a Optimism. Takže som dostal tokeny bez toho, aby som sa o ne snažil. Zhruba 230 tokenov, ktoré stali okolo 2 dolarov, za token a teraz je cena zhruba 970, čiže cez 2000 dolárov na každú jednu peňaženku, na ktoré som získal predošlé airdropy. Následne som získal PID token a opäť toto nebol airdrop, ktorý som farmoval, ale jednoducho používal aplikáciu, ktorá získavala data feed od PID networku. Tu som dostal 4000 tokenov na každú peňaženku, ktoré majú teraz hodnotu okolo 3000 dolárov. Otázka ale je, čo s tokenmi. Spraviť, držať, predať či stejkovať. Všeobecne sa považuje stakovanie ako ďalšia participácia na protokole, za čo je možné dostať nejaké úroky. Ja som osobne kvôli nedostatku likvidity odpredal celé tia tokeny, ale aspoň malú časť som zastakoval. Ďaká tomu som získal ďalší airdrop Dimension, kde stačilo zastakovať jeden TIA token a užívateľia si prišli na 230 DIM tokenov vtedy v hodnote 1200 dolarov. Aby som bol presnejší, stačil zastakovať 2 doláre a získali ste 1200. Problém je v tom, že nikdy neviete kritéria dopredu. Rovnako sa mi podarilo získať Wormoho airdrop, kde som získal zhruba 1500 dolárov na peňaženku za 7 transakcií a zhruba 50 dolárov na poplatkoch a slipičoch. A tu si prešli na airdrop aj tí, čo stakeovali PIT tokeny. Tí, čo zastakeovali aspoň 4000 PIT tokenov, čo bolo zhruba 2500 dolarov v tej dobe, získali aj wormhole airdrop v hodnote zhruba 2000 dolarov. Sú aj rôzne airdropy, ktoré sa dajú získať vďaka testnetom, čiže nie je potrebná žiadna likvidita a jedine čo musíte obetovať je čas. Takýchto projektov je stále dosť, ale ľudia veľmi rýchlo zistili, že s viacerými účtami môžu získať viacero airdropov, takže v druhej väčšine tieto airdropy nemajú vysokú hodnotu. Posledným takým, ktorý získala moja komunita, je Zeta Chain AirDrop, kde niektorí dostali za aktivitu bez akýchkoľvek financí od 1000 do 3000 dolárov. Jeden zo známejších AirDropov, ktoré sme taktiež v poslednej dobe získali, je EtherFi. Tu stačilo zastekovať 0,1 Etheria na 30 dní, čo bolo zhruba 300 dolárov, a výsledok bolo 175 EtherFi tokenov v hodnote zhruba 1000 dolárov. EtherFi sa dalo farmovať aj na Binance Lunch pool, ale tam je to hlavne o veľkých rybach a obyčajný človek nemá šancu získať hodnotný airdrop na Binance. Individuálne sa to dá a oveľa viac, ale na burze sú to vždy len omrovinky. Človek sa neustále učí a zistuje, že predtým bolo dobre získať airdropy a predať a mať opäť extra likviditu, ktorú si mohol prekonvertovať na Ethereum či Bitcoin. O to ťažšie sú rozhodnutie, či predať alebo držať, s možným benefitom do budúcna. Ja som sa rozhodol stakeovať Dimension a už teraz sme dostali za stakeovanie 1 airdrop a momentálne je už zhruba ďalších 10 projektov, ktoré budú rozdávať tokeny práve tým, čo stakeujú Dimension tokeny. Airdrop farming je vo svojej podstate veľmi jednoduchý, kde si ľudia častokrát predstavujú komplikované úlohy, ale niekedy stačí pár kliknutiami spraviť potrebnú aktivitu a aj vymalované. Ak mám byť presný, tak povedzme pri arbitrom airdrope mi stačilo zapnúť komp 1 krát do týždňa na 5 minút. A rovnako to bolo aj pri optimizme. Človek ale nikdy nevie, kedy padne airdrop, kedy príde odmena a aká vlastne bude. Takže väčšina z nás farmuje viacero projektov naraz. Ja som napríklad osobne vynechal farmovanie na Solane kvôli problémom s likviditou. Ale tí, čo farmovali v mojej skupine, si prišli na ďalších 6 či 8 veľmi lukratívnych airdropov. A to je dôvod, prečo Solana išla tak hore. Prečo aktivita a TVL, čiže množstvo peňazí na Solane narastlo. Nie je to kvôli ničomu inému ako kvôli farmovaniu. Airdrop farmery vedia čo a kde spraviť. A aj keď o tom drýva väčšina verejnosti asi nevie. Layer Zero, ZK Sync či Linea spravia zo šikovných airdrop hunterov milionárov. Do týchto projektov je ale už neskoro vstupovať. Rolu preberajú staking a restaking protokoly a jedným z hlavných je Egen o ktorom budete počuť v nasledujúcich obdobiach. Je mnoho spôsobov ako farmovať aj viacero veci naraz a tu je jeden z nich. Predstavte si, že máte Ethereum na peňaženke, keď jeho cena rastie stúpa, ale nemáte z neho žiadny benefit. Tu je môj tip, stačí povedzme vybrať 0,2 Ethereum na vlastnú peňaženku Metamask. Následne použiť oficiálny bridge a prakticky premiesniť Ethereum z mainnetu na novú Layer 2 nazývanú Mold Network. Tu sa dajú zameniť Ethereum tokeny za EZ Ethereum, vďaka čomu budete farmovať Renzo protokol. Rovnako sa dá zameniť čas Etheria alebo Renza za Wrap Ethereum, respektíve Wrap E Ethereum, čím budete opäť farmovať Etherfy druhú sezónu. Takže si predstavte, že máte 0,1 Renza a 0,1 wrap Etheria, ktorý môžete dať do Liquidity Poolu na tejto burze a tým farmovať zároveň aj túto burzu. Tu si spomente, ako som hovoril, že za 0,1 Etheria som dostal 1000$ airdrop. A keďže som spravil Liquidity Pool na Kim, Dexe, tak farmujem aj túto aplikáciu. A tým, že farmujeme Renzo a Etherfy, zároveň farmujem aj Egen Klasický setup, ktorý môžete vidieť momentálne na obrazovke je farmovanie EtherFi, farmovanie Renza, farmovanie Kim. Zároveň to farmujeme na Mold Network. A tým, že farmujem tieto dva projekty, farmujem aj Egen LAYER. Čiže premiestnením na správne miesta nemusím robiť nič a už len čakať na Mold Network Airdrop, Etherfy Airdrop, Renzo Airdrop, Egen Airdrop a Kim Airdrop. Vložením na správne miesto moje Ethereum môže získať až 5 rôznych airdropov, a samozrejme platí, čím viac etéria vložím, tým bude odmena vyššia. Rovnako platí, že kedykoľvek si môžem toto Ethereum vybrať a dostať toľko, koľko som bodov nazbíral do momentu výberu. Je tu samozrejme aj riziko, že sa môže niečo stať a v jednom z týchto protokolov sa nájde nejaký bug či chyba. Ale tieto veci sa stávajú hlavne na Solane a nie na Layer 2. Je tu zároveň aj riziko, že pri pokuse vložiť svoje Ethereum kliknete na nesprávny link, respektíve phishing link a budete vybielaní. Práve preto neodporúčam nikomu sa púšťať do takýchto vecí samostatne a hľadať nejakého mentora. Ja môžem s rudosťou povedať, že každý jeden link či aplikáciu, ktorú som vzdielal vo videách pre patronov, bol vždy bezpečný a nikomu sa nikdy nestalo, že by bol hacknutý vzdielaním podozrivých stránok. Ja si jednoducho všetko overím a chvíľu počkám, kým zozdielam návod, s mojimi patreónmi a tí majú mňa garanciu bezpečnosti. Dostanú bezpečný prístup za 3 doláre mesačne. Mohol by som si pýtať viacej. Viem, že ma koperujú určité skupiny a pýtajú si 30-50 dolarov mesačne za membership, ale ja som tu není na to, aby som na patreónu zarobil. Ja si zarobím farmovaním a tie 3 doláre to sú len všimné, ktoré mi nepokrie ani len naklady. Robím to proste zo so zabavy ale nechcem moje typy sprístupniť úplne zadarmo, keďže ľudia dokáže byť veľmi nevďační aj za rady, ktoré sú úplne zadarmo. Pre tých, čo si myslia, že si týmto videom robím promotion na získanie nových Patreonov, len poviem, že som absolútne a maximálne spokojný so skupinou, ktorú mám a viac ani nechcem, ani nepotrebujem. A týmto videom pravdepodobne priťažím práve môjim Patreonom, keďže už nefungujeme ako jeden vodca so stádom ovečiek. Práve naopak, ak sa rozhodne niekto ku mne pridať, skôr sa odpovedí na svoje otázky dozvy od mojej skupiny ako odo mňa. Keďže ja už dávno nemám stádo ovečiek, ale stádo hladných vlkov, ktorí naháňajú airdropy veľmi šikovným a premyselným spôsobom. Osobne zastávam názor, že práve airdrop huntery majú najväčšie skúsenosti a znalosti z DeFi aplikácií. A to kažu robiť všetko od tradovania, po používania swapov, lending protokolov, rôznych NFT marketplaces, Vytváranie NFTs, vlastných tokenov, používanie rôznych druhých vrstiev, používanie rôznych bridgeov, ktoré zároveň taktiež farmujú. Ak niekto vie používať DeFi, tak sú to títo ľudia. Poznam mnoho leverage traderov, ktorí vyskúšali farmovanie a zanechali tradovanie, ale nepoznám nikoho, kto by bol úspešný vo farmovaní a vykašľal sa naň a opäť začal s leverage tradingom. Mnoho ľudí má obavy z toho, že projekty, ktoré dávajú airdropy, môžu mať problémy s americkými regulátormi, keďže Uniswap sa dostal do problémov s SEC kvôli airdropu. Toto je chyba, z ktorej sa už dávno projekty poučili a prakticky všetky airdropy sú geopoliticky blokované v USA, Rusku, mnohé ich blokovaných v Británii či na Blízkom východe, aby sa projekty vyhli patáliam s americkými regulátormi. Len pre príklad, prvý taký bol DYDX, kde používateľia z USA nemohli klémovať token v hodnote 20 000 dolárov, keďže sa DivideX chcel vyhnúť rovnakým problémom, aké má momentálne Uniswap. A prakticky všetky projekty robia to isté. Veľký palec hore pred SEC, ktorý ochránil ľudí od získania peniazy, ale tí, čo sú šikovní, jednoducho používajú VPN. Čo mám poradiť nakoniec? Ak niekto teraz drží Ethereum na burze Binance či Combase, osobne si myslím, že sa pripravuje o kopec peňazí. Ak ich máte na Metamasku či iné peňaženke, tak ste pár klikov od kroku, kde môžete začať získavať úplne nové tokeny s tým, že si s nimi môžete robiť čo chcete. Moje portfólio teraz neobsahuje žiadny bitcoin, ale len tokeny, ktoré som získal vďaka airdropom a je to viac, ako by som mohol zarobiť vďaka dollar cost average do bitcoinu či leverage tradingu v mojich najúspešnejších časoch. Zároveň ale dodávam, že môj endgame je 90% predať za bitcoin v ten správny čas. Rovnako musím povedať, že v živote by som si tieto tokeny nekupoval z vlastného, respektíve z peňazí zarobených tvrdou, poctivou prácou. Každý altcoin je veľmi volatilný a je iné vidieť 20-30% pokles tokenov, ktoré som získal kvôli minimálnej aktivite, alebo zažívať pocit, kedy si človek šetrí povedzme pol roka na leto do altov a po týždni stratí 20-30% svojej hodnoty. Každý jeden altcoin, ktorý držím, je vyfarmovaný a môže mi priniesť benefit v podobe ďalších airdropov. Ak má mať benefit len z rastu, tak sa ho zbavujem. Ešte raz, držím len tie, čo mi môžu priniesť ďalšie airdropy. Pamätáte hlavne na to, že airdropy sú len spôsob, ako masívne zarobiť v krypte, ale je len jeden jediný spôsob, ako si ho udržať dlhodobo a to je bitcoin. Nech už budete pokračovať v dollar cost average, tradingu alebo vyskúšate farmovanie, to už nechám na vašom rozhodnutí. Každopádne ste na správnom mieste, aj keď len hodlujete, keďže sa nám blízká na svetlo budúcnosť. A ignorujte mierne poklasy, ktorých sme zažili už toľko, že to treba brať ako prdvo vetre. Tak to je odo mňa všetko a dovidenia opäť na budúce.